Čaute, zdravím vás, hádame o tom, že sa chystáme na novú sériu. No, taká upútavka a informácia pre vás. Ale pokiaľ máte u nás odber, tak už proste, ak máte u nás odber, tak už to proste viete. A zistíte čo skoro. Tak, takže prvá asi séria bude... Prvá séria asi bude o tom... To sú takí ody. Bude asi o tom, že bude sa to volať husté. Husté. To znamená, že neviem, že to bude husté proste, nemôžeme prezradiť, ale sami ešte nevieme o tom, aby sme sa mohli priznať, proste bude to husté. Husté. Dobre. A druhá séria bude... Ja mám druhú sériu. Sa chystám natáčať Annihilation Nevidno tú paru. a minihry. Hej, takže sa máte na čo tešiť, ale najprv asi Annihilation. A potom mám plány aj na tretiu, ktorú keď bude mať úspech to Annihilation, tak môžem natočiť nejaký modpack, ale jak si dal čarovný Minecraft, alebo Eder 2, alebo to proste také veci. No a dúfame aj my, že budú vychádzať čoraz ďalej, alebo aspoň trochu viac tých challengeov, lebo... Dopovedz, sorry. No v pohode, to je všetko, že proste dúfam, že vychádza viac tých challengeov, lebo je to málo. No a ešte by som vás, sa chcel ospravedlniť, že čo natočím let's play, tak už tam budeme dorábať strechu, teda dom, lebo prvý som natočil a som si nechal od minulého mikrofón na stole a niekto mi ho vypojil, teda vytiahol z počítaču a ja som si ho zabudol zapojiť a nevšimol som si to, no takže to bolo bez zvuku. Druhá vec... Po prípade, ak by sa vám to páčilo, mohli by ste to napísať do komentárov, že môžeme to dať na YouTube, ale... To sme boli veľmi radi, ale potom ten druhý bol super, lenže to malo strašnú kvalitu. A tento tretí už by bol dobrý, lebo mám fraps. No, práve. Takže by to bolo dobré. No. Tak dobre. Ešte vám ukážeme nakoniec tých idiotov. Áno, to je teraz. Áno, a ozaj, ešte by sme radi povedali jednu takú vec. Keď na začiatku videa uvidíte túto značku, tak to znamená, že video je bez nadávok. Taký obĺžnik bude na videu. Hej, a to znamená, že je to bez nadávok. To znamená, že nemusíte sa... rodičia nemusia báť, že tam budeme že budete mať nejakú niečo s históriou. Proste, že poznáme tých, čo proste pri nich vzadu stojí, za nimi mama a pozerá, či tam je nejaká nadávka, sleduje každé slovo. Tak táto značka znamená, že proste je to bez nadávok a môžeme si určiť hranice, tak neviem, do pekla, alebo takto by sme hádam mohli, nie? Ak nám to prepáčite, do ryti to už asi ne. Sakra, áno. Debil, idiot, to tiež nie. To sa budeme snažiť. Ale do ryti, no, to je taký maximálny. To by sme sa museli prerieknúť. Hej, a strašne, a možno to aj vystrihneme. Áno, akože. Ale aby sme proste nemuseli strihať, tak proste budú videá bez nadávok. Neviem, či vôbec u nás nájdete nejaké... som sa strihať. Nejaké video bez tej značky. No, let's play tam nebude to značka. Lebo jak ju mám ukázať. Tak áno, od týchto nových, od teraz sa budú vychádzať videá. A myslím, že aj bez tej značky, keby tam náhodou nebola, tak proste ja si myslím, že by tam nemusela byť nadávka, ale určite radšej si pozerajte. A ak máte nejaký stres kvôli tomu, tak radšej si pozerajte. S tou značkou a vždy v názve videa bude alebo na miniatúre videa, na tom obrázku, čo vidíte video, si dáte Ademajder alebo proste niečo.
a tam vidíte obrázok, jak to video vyzerá, no tak na ňom bude nejaký taký červený obložníček. No, presne tak. Alebo ešte, možno to bude len Možno to bude aj diamantík, niečo. alebo nie. Taká nejaká divná značka, ktorá by tam podľa vás nemala byť. Hej. A to znamená, že tam je to video je... Keď si niečo zvolíme, Hej. Dobre, takže tešte sa na sériu Husté na Annihilation sa určite tešte. Ja sa strašne teším. a o značkách viete. Tak to bude asi pre toto A video. počkajte, ešte tá séria z Minecraftu samozrejme nekončí. Dobre. Takže to by bolo, hej. Dobre, tak ďakujem, že ste si video pozreli. Dajte like, odber, pokiaľ by sa vám niečo nepáčilo, koment. Takže sa vám to veľmi napáčilo, tak dislike. Ale taký dôvod nevidím. No ja vidím. Dobre, a ešte vám ukážem tých videí. Sú tam práve...